No, pán kolejka zrušil video. Ja neviem, ja som to nezrušil, Toto je ale... pokračovanie, to je akoby ďalší stream kvôli tomuto. Nie, to neviem. Tu, než aby si išiel ku mne tam, bo som mal samé veci. Mne to sekalo jak horu. Bože, toto zase. Dobre. Musíme nájsť detko. Neviem. Náš kolega zjedol aj veľa čipsov. Nie. Celý pytlek. Nie som dobrý. Urobím kompas. Nemám šroubiky. Nemám. Nechápem. Neviem. Čo desko? Malé. Signalíkové. No, musíme počkať na ďalší deň. Lebo. Ja nemám nejaké mäsko, musíš uľaviť veci také. Čo robím? Som ulovil Dobre, už. vlka. Som pošiel. Tu zberaj hocičo proste. Máme deň 4. Karot. Pretože tu berem karotky. Keď ste to nevedeli, čo to je, tak je mŕtva. Berem. Mŕtva. Berem. Aj mrkváča, aj všetko. Si zoberiem. Mišo. Joj, 36. To s tým tu zabiješ na jednou ránou králika. A čo máš s tým myšom? Ty v kuse tu je asi takého topoličanského myša. Topoličanská zrata Kopka, Davidova, táto kopka. Davidovo, provo, toto kopko. Náš susedoš. Má... Alkaňoš. Počkaj. Líka to teraz... Dajme murkvy. Ja potrebujem drevko. Vám dám takú dobrú pesničku. Možno asi poznáte aj bo. No, takže musíme byť nahepení. Poznáš? Daj tu, poď rýchlo, po mne, daj, bro. Tu mám samé, dobre, mám tu veci. Počkaj, dám tu drevo. Však po tu, lebo ja ich to nemôžem zobrať, a to je dobré. Idem. Kde si? Tu. Blízko, nevidíš mapu? Blízko som. Čakaj. Prídem v mape. No, už ťa vidím. Vidíš ma? Hej. A tu poď, tu sú dode. Jak sa volá? To, čo ja mám v ruke. Dodo. Nie. To mne šiblo. Random to púšťa proste. Lightning daj. To mne dneska šiblo. Dobre, už vypne, lebo máme tu stream, takže... Čo z dediny? Dober. To nedám do batohu. Niekto tu prichádza. Do mačky.
Musimy iść tam, chodź rýchlo. Chodź takto ku nám. Idem. Rýchlo, utekaj. Sprintuj. Oh! To nám tu ura! Už mám nervy. Ja som dead. Skapał. Aj. To nemáš proti im. Ale diváci, no sme to dofejlili riadne. Toto. Vidíme ho znova? Nemyslíš vážne? David Pro 11. Ideme ho znova. To ti. Prepáčte, zase tu povedal jeden taký čip. Je to pre deti, toto video, ale pre tého tu on je úplne mimo. Dobre som to zateplil. Mám tu mŕtvy. Ja viem. Poď ku mne. Mám tu dosť dobré veci, mám tu krv normálne. Dobre, idem tam. Neviem, kde si, ale dobre. Blízko som teba. Blízko. Rubem je tu. Musíš ísť rovno. Rubem. Na to stovu. Rubem drevko. To nezoberieme mrkvy, máme tu za sebou mrkov. To bude hladný. Zväčšil som to asi. Hej! Čo? Činu. Keby si mi tu išiel pomôcť, lenže ty... Daj projde nás. Synu. To je smutné. Pozerajte, tu mám. Mám tu flash, ono. Dobrý, ti už poď. Слушай, ну может... Nemyslím vážne, čo si tu pustil? What the? David Pro 11, čo si tu pustil? Ja viem. Dobre. No, vidíš, David, rušíš tu okolie. Áno, to bol české zlatokopky pustí. Presne. Vidíte, nám tu narušila jedna osoba. Stream. Potrebujem rúbať dreva. Bo mi treba toto mapu.
Čo, budeme natáčať na Kik? Čo? Kik.com? Po tu. Nedávaj mi do ohňa. Chyba mi je ešte jeden dres. Zle to tu. To môj spustiť Mirovej, onej bývalej. Jednému našemu kamarátkovi. Miro. Vlastne Miking. Keď si tu na tomto videu, tak prosím, podpor nás odberom. No vlastne na streame. Už sa milím, prepáčte mi ľudia. Aha. Vlčka vidím. A pozeraj, čo tu ja mám. Takú typkyňu. Vlčka. No nemám. 3 drevka tu mám. Mamo, poď tu mi pomôcť. A tam je. Prečo si tam išiel? Prečo máme mapu? Fakt, ty si iný proste. Postavil ma. Keby si mi pomohol, lenže ty nevieš. Proste si iný. Prepáčte ľudia, lenže mám zlého kolegu na hranie hru. Na hranie hry. Mám mapu. No som postavil mapu do řeky. Poď mi pomôcť. Čo tady? Kde si mi ušiel? Však idem rovno v kúse. David Pro 11. Tu cestu tu? Vieš čo, nebudem s tebou tu komunikovať. Vidím ťa. Nič to tu pro tým ne, tu nemá. Hanaďte sa. Skapem. Hanaďte. Zabij ho. Zabij ho. Skapem. Fakt skapem. Na hotovo. A chcem si to zobrať tutaj. Uj, hlava. Idem ho dať do PC. Ber ho, David, do sebou. Dobre. Berem. Ideme ho dať do PC. Nakúriť mu ide. Do hlavy. Nakúrime. Ho, jak sme si fajne. Zakurili. Ešte po, tam sú ďalší. Dobre. Tam sú také dobré zbranie. Zbranie. Ja poviem. Vidíš tam jedného? Vidím. Pri dome. Pri dome. Už je mŕtvy jeden. Áno. A desku mi nechaj. A ja môžem mať. No ale poď, už rýchlo. Mám Bobby. Tak utekaj. Utekam. Mám šprint. Som dačo strátil. To si krivaň. Dievčatko 70. Zase som. Mám nejaký oblek. Ty! Neviem, čo to je. Spadol mi u tej česky. Musím dať prášť. Poď! Mám nejaké prášky. No spadni. Radio preč. Čau. Nie, radio, daj to do oného. Už som dal. Som hladný. Je tu nie je také meso. Meso. No.